Milý, jak sa volá? Volá sa Urban. Budeš mať dobré srdce? Jeho láska dokáže zvíťaziť nad ľudskou zlou i nad smrťou. Ha, to určite. Nikto nezvíťazí nad smrťou. Nikto. Hodinárik, veď mi ju daj. Nemám, nedám. Ty zlatky dostane jeden jediný človek. A kto to je? Urban. Laura. Ale ja chcem teba, lebo ťa mám rád. Naozaj? Pošli Urbana po ten nezmysel a viac sa ti do domu nevráti. Hodinky, čo chránia pred smrťou? To vážne? Kde ich mám vziať? Až si neseš ty hodinky, teprve pak bude svadba. Dřív ne! Do sveta? Do sveta? Do sveta, ale nerád. Vedej mi do sveta. Môžeme ísť kúsok spolu, nie? Hľadám hodinky, čo vedia ochrániť pred smrťou. Nie. S Pánom Bohom. A ten, kto tu zostane, keď odbije poludne, sa už z toho kolotoča nevymotá. Tak tohle je ten pravý ženich. Žiadnej Urban. Ak tie hodinky naozaj chceš, musíš výsť nahoru, kde nikdy nezapadá slnko. Pomôž mi z tej klietky von, prosím. Pre Lauru, kamkoľvek. Nie sme žiadna vaša atrakcia. Fuj, tá smrť. Vráť mi hodinky. A nejdeme tam radšej s ním? Urban musí tie hodinky nájsť sám. Kto si? Som Moran. Ale ak sa Urban nevráti, tak uvidíš. Ja, bojím. Ale, chaloši, dávajte si na mňa pozor. No, tak už chod.